Hospodin je můj pastýr, nic mi nechýba. Vidíš dobře, že naozaj Boh hovorí, on tě chce priviesť ku samotnému Kristovi, ku Bohu. Nenom jako bratia, naozaj, keď Mojžiš udrel do skaly, čo vyšla? Voda. Je to symbol naozaj slova a Ježíša. Tam nás chce Boh privádzať ku Kristovu. Ty a ja naozaj sa máme byť, vedieť duchovne, v modlitbe, v Božom slove a byť stály v tom naozaj, možno si povieš, ale Dávid zlyhal. Bratia, sestry, naozaj od Dávida sa môžeme veľa vecí naučiť. Naučí sa aj toho človeka, ktorý je veľmi požehnaný. Budeš pri ňom, budeš sa držať jeho, uvidíš naozaj tie kvality. Ale možno si povieš, čo sa môžem naučiť toho človeka, ktorý padol. Veľa vecí. Lebo ten človek vie, čo je dno. Ten človek vie naozaj, aké je to, keď je prenasledovaný, keď je nadný. Aj od takého človeka sa môžeme naučiť. Ale Boh mu dal slovo. Ja ťa chcem obnovovať. Ja ti chcem dať zjavenia, kto som ja. Aj keď prechádzaš určitými vecami. Toto je základ kresťanstva pre nás naozaj. Chodiť správnymi cestami. Aby si bol naozaj živý kresťan. Aby v tebe bola voda. Že keď udrieš naozaj, že to slovo vyjde. Že keď udrieš naozaj do toho problému, že Kristus sa odhalí na tvojom živote a na môj. Nie, máme naozaj hĺbky hľadať. Koľko razy možno jedno slovíčko a to ti viac zmení život. Ale keď sa naozaj modlíš, proste ide za Pánom a Boh ti keď zjavuje, je to úplne naozaj iná kvalita. Boh hovorí, hoc by si išiel temným údolím. Tvoj prúd a tvoja palica je so mnou a sú mi utechom. Vtedy sa viem postaviť naozaj tým problémom. Lebo Boh ma vedie. Som pri Bohu. A čím viac budeme študovať Božie slovo, tým viac budeš vidieť Krista. Keď budeme nosiť naozaj v srdci slovo, Kristus bude v nás. Pán vidí, že si naozaj zotrvali, že si vytrvali v ňom, Boh ti prestiera slovo. A tvoj kalich, tvoj život bude pretekať. Radosťou, možno ty, keď si, keď Boh je pred nami, z toho ty máš prestety. A ja, tvoj kalich, proste tvoj život, proste musí napredovať. Áno, dobrota a milosť budú ma sprevádzať. A vrácať sa budem do Hospodinovho domu, pokiaľ budem žiť. Vrácať sa budem naozaj, až kým budem žiť. Kde? Do cirkvi naozaj. Medzi bratmi a sestrami. Toto je naozaj Božia voľa, aby sme vždy tu boli. Sú to Božie pravdy, ktoré máme žiť. Amen. Pán vám žehnaj. Hospodin je môj pastier. Ale človek, ktorý pozná Boha, on rozmýšľa inak. Lebo kresťan, tam, kde je Boh, kde sú služby, modlitby, tam je aj kresťan. Ako Maria. Marta sa stále starostovala. Ale Maria si vybrala lepší podiel. Stále pri Ježišových nohách. Čo na mňa hovoríš? Zober palicu a odri po Červenom mori. Tak ako brat povedal Aco, palica reprezentuje autoritu, meno Ježiš. Koľko sme v takých problémoch, že nevieme už, kam ísť. Nevieme používať tú palicu, autoritu, meno Ježiš. Nemám úplnú spasenia. Naša mysl. Pozrite pohár, keď ja budem vlievať do pohára čistú vodu. Bez problémov to vypíš. Ale keď ja zoberiem len takú hlinu, trošku a hodím tu do tej čistej vody, vypíš? Tak si my v hlave myšlienky nevieme usporiadať. Stále každý deň zašpiniame svoju mysl. Ja chcem každý deň byť v Božom slove. Každý deň zobrať tú mamu, tú čerstvu, ako mi vstávam. A potom za to reptame, nechce sa mi v tom zbore, tam lepšie. Ty si v kmeni a ty ostan tam. Ty dokonalý kmeň, zbor, nikde nenajdeš. Boh stále
stále těba volá ku nádama, kde jsi. Ale záleží na nás, aby jsme se nestratili. My se musíme opírat o Boží slovo, ale mimo zboru. Ty nevíš, čo je život. Ale svedme viacej životom, aby viděli to ovocie na nás. Pri mne brat alebo manželka, ale myslím to duchovně, pozdvihne ma. Ako Mojžiš pozdvihoval izraelský ľud, tak budem stáť a budem v tej cirkvi. Ale keď ja budem sám kráčať, padnem. Ja potrebujem pri sebe ľudí, ale hlavne Boha. A kresťanstvo není iba nedeľa. A to ja žehnám autorite pastorovi, že on bude tu rozprávať a teraz ja budem, ty musíš mať vlastné zjavenie a v tom chodiť. Kresťanstvo musí mať pohnúť dopredu, na neistoty, na skály, na vrchy a tak sa upevní, že keď padnem, volám na Boha. Nie na človeka. Že keď padnem a som v dačom, poviem, že nie. Prechádzam týmto. Nech vie. A ja naopak. A tak my sa dvaja držíme. Preto poďme dopredu, ale so srdcom. Pohníme sa. Lebo voda, ktorá stojí, začína smrdieť. Prichádza čas, že nedá sa vám pojívanom zvoliť, ale evangelizujú už tam, kde si. Veď Boh to tam nedal zbytočne. Buď voľnou Kristovou. Maj srdce, ale ak sa stratíš, hlavne Bohu zvážim. Boh sa nedá vysvetliť. Buďte požehnaní.